Novemberovým finalistom súťaže Visa Slovak Top Shop sa stala predajňa Kaufland v Záhorskej Bystrici. Som nesmierne rád, že spoločnosť Visa je súčasťou oceňovania tejto predajne, ktorá získala prvé miesto v rámci mesiaca október. Ako zástupkyňa Tatra banky pre prijímanie platobných kariet som veľmi rada, že sme partnerom spoločnosti Kaufland a že môžeme byť súčasťou tohto výnimočného a jedinečného ocenenia. Veľmi nás potešilo ocenenie od Visa Top Shop Slovensko za mesiac október, ktoré získala naša predajňa Kaufland v mestskej časti Záhorská Bystrica v Bratislave. Táto predajňa je jedinečná tým, že bola naprojektovaná v súlade s certifikačným systémom BREEAM Excellence, ktorý určuje, čo znamená udržateľná stavba. Predajňa je postavená z 85% z dreva, má implementované viaceré udržateľné prvky, ako je fotovoltický systém či retenčné parkovisko.